Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. V nedávnej politickej debate medzi poslancami Národnej rady Slovenskej republiky Richardom Blíckom, smer SD a Zuzanou Mesterovou, PS, vyšli na povrch informácie o financovaní organizácií spojených s rodinou predsedu progresívneho Slovenska Michala Šimečku. Diskusia, ktorá sa pôvodne točila okolo nedávneho incidentu streľby na premiéra, rýchlo prerástla do odhalenia možného konfliktu záujmov a netransparentného financovania. Šokujúce čísla a prepojenia poslanec Glik predložil detailné údaje o toku peňazí do organizácií spojených so Šimečkovcami. Máme tu projekt Fórum a občianske združenie, kde jediným štatutárnym orgánom je Marta Šimečková, matka Michala Šimečkov. Tá dostala od Ministerstva kultúry a Ministerstva spravodlivosti medzi rokmi 2020 až 2024 sumu 314 917 eur, uviedol Glik. Ďalej poukázal na organizáciu, kde figuruje Sonia Ferenčíková, partnerka Michala Šimečku. Jediným štatutárnym orgánom je pani Sonia Ferenčíková, družka Michala Šimečku, ktorá je zároveň aj konečným užívateľom výhod. Tá dostala od fondov v gestii ministerstva kultúry medzi rokmi 2020 až 2024 sumu 190 714 eur. Najväčší šok však prišiel pri zmienke o nadácii Milana Šimečku. Nadácia Milana Šimečku, pomenovaná po starom otcovi Michala Šimečku, dostala v gestii ministerstva kultúry 363 300 eur. Spolu s ďalšími zdrojmi to robí sumu 676 777 eur, odhalil Glik. Obvinenia z konfliktu záujmov Glik neváhal označiť situáciu za jasný konflikt záujmov. Európsky politik, ktorý sa tak hrdí, že je strašne európsky, by mal vedieť, čo je to konflikt záujmov. Pán Šimečka je v konflikte záujmov. Zvoláva protesty za odvolanie ministerky kultúry a ministra spravodlivosti, ktorí pridelili najviac peňazí organizáciám prepojeným na jeho rodinu to je koniec koncov konflikt záujmov. Reakcia progresívcov Zuzana Mesterová z PS sa pokúsila situáciu obhájiť, no jej argumenty boli nedostatočné. Na Glickovú poznámku o podiele otca Michala Šimečku v denníku N len stroho odvetila, že by to bolo problematické, keby išlo o poslanca.